Povedzme, že ste ten šťastný a dostali ste 13. plat a navyše ste ešte aj ten šťastný, ktorý tie peniaze aktuálne nepotrebuje. Ako naložiť s tisíckou, ktorú máme k dispozícii? O tom budeme hovoriť s Marošom Ovčaríkom zo spoločnosti Partners Investments. Dobrý deň. Asi najjednoduchšie pre každého z nás je 1000 eur minúť a možno je to ešte aj rozumnejšie, ako ich len tak nechať ležať na bežnom účte. Alebo sa mýlim? Dobrý deň, prajem. Samozrejme, najjednoduchšie je peniaze minúť, pokiaľ majú správny účel, nemusí to byť vôbec zlá vec. Nechať peniaze ležať na účte je podľa môjho názoru nie úplne správne z dvoch dôvodov. Jeden je, že keď sú k dispozícii kedykoľvek na účte, tak sa veľmi rýchlo minú, všetci to poznáme odo mňa cez v podstate každého človeka. A druhý dôvod, že peniaze na bežných účtoch vďaka ekonomickej situácii, ktorá tu je, reálne prerábajú. Čo sa teda stane naozaj s tisíckou, ktorú si v januári vložíme na bežný účet, napríklad za jeden rok? Pokiaľ by sme zobrali infláciu, ktorá je dnes na úrovni, posledný údaj známy je nad 5% na Slovensku, to znamená, že za rok nám stratí tá 1000-eurový vklad 5%, to znamená 50 eur. Pokiaľ by sme tieto peniaze nechali ležať pri inflácii, napríklad dlhodobej inflácii 3% dlhú dobu, tak tie peniaze by nám stratili za týchto 10 rokov zhruba 250 eur. To znamená, že v dlhodobejšom horizonte to môže mať veľmi negatívny dopad na naše úspory. Mnohí z nás majú úvery a jednou z možností, ako minúť 1000 eur, je napríklad mimoriadna splátka, ktorá sa dá urobiť nielen pri hypotéke, ale aj pri niektorých spotrebných úverov. Čo nám teda urobí tisícka, ak ju investujeme takto? Vždy sa bavíme o tzv. Úrokovom alebo výnosovom rozdieli. Treba si uvedomiť, že pokiaľ predčasne splatím spotrebný úver, na ktorom mám 7-8% úrok, čo nie je vôbec výnimka, je to úplne priemerná úroková sadzba bežných spotrebných úverov na Slovensku, tak splatením spotrebného úveru vo výške 1000 eur ako predčasná splátka znamená, že usporím alebo ušetrím zhruba tých 7-8% za ten príslušný rok. Takže tamto určite odporúčam, pokiaľ takú možnosť mám. Pokiaľ sa bavíme o hypotéke, tak tam je to na zvážení, že či predčasne splatím hypotéku, ktorú možno mám za percento, za dve, alebo investujem tie peniaze, kde mám potenciálne vyššie zhodnotenie a takýmto spôsobom môžem ťažiť z tohto úrokového rozdielu. Existuje taká možnosť, že človek myslí na dôchodok a investuje tých 1000 eur do druhého piliera alebo do tretieho piliera, lebo vieme, že vieme dávať do druhého piliera aj dobrovoľné príspevky. Čo sa stane s tisíckou v druhom a v treťom pilieri? A aký je rozdiel, keď toto urobí 30 a povedzme 50-ročný človek? V prvom rade tam už sa bavíme o tom, že peniaze takýmto spôsobom dobrovoľne vložené do druhého alebo do tretieho piliera sú investované, čo je mimoriadne pozitívna správa, pretože pokiaľ sú investované do rozumného nástroja a takým rozumným nástrojom je napríklad indexový fond, či už v jednom alebo v druhom pilieri, tak nám môže v dlhodobejšom horizonte veľmi slušne zarobiť takáto tisícka. Treba vnímať aj to, že či už druhý alebo tretí pilier, takto dobrovoľne zainvestované peniaze majú obmedzený výber. To znamená, že dobrovoľne sa zriekame týchto peniazí na dobu, na ktorú sú tie konkrétne piliere určené, že likvidita alebo dostupnosť peniazy v druhom alebo v treťom pilieri je takýmto spôsobom obmedzená. A samozrejme, že čím dlhšiu dobu sú takto peniaze už odložené, či už v jednom alebo v druhom alebo v inom investičnom nástroji, pretože tých možností je na trhu veľmi veľa, tak tým viac sa zhodnotia a takzvané úroky z úrokov. To znamená, že dlhodobé investovanie má zmysel, keď tam dochádza k takému javu, ktorý sa volá úroky z úrokov. A tieto veci, tieto úroky z úrokov najlepšie fungujú pri horizontoch 15, 20, 25, 30 rokov. V takom zmysle to určite dáva veľký význam. Dostávame sa už teda ku klasickej investícii. 1000 eur vieme aj investovať. Môže sa ale stať, lebo vieme, že to je rizikové, že o rok bude z tej tisícky menej peňazí, lebo trhy kolíšu, ale z dlhodobého hľadiska asi vieme rátať s tým, že tam bude určite nejaký nárast. Pokiaľ sú rozumne peniaze investované, tak na finančných trhoch existuje niečo také, ako sú dlhodobé rastové trendy. Dlhodobé rastové trendy sú o tom, že krátkodobo môžu kolísať, ale keď dodržíme tzv.
odporúčaný investičný horizont, to znamená dobu, na ktorú sa odporúča tá konkrétna investícia, tak s vysokou pravdepodobnosťou môžeme na nej zarobiť a slušne zhodnotiť naše úspory. To znamená, že pokiaľ sa spoliehame na tieto dlhodobé rastové trendy, tak nám je jedno, čo sa deje krátkodobo. Keď si raz vyberiem investíciu, ktorá je odporúčaná na minimálne 10 rokov, tak v zásade nemá zmysel na ňu pozerať každý rok, každý druhý, každý tretí a robiť nejaké zásahy, pretože môžem v zásade spraviť zle rozhodnutia. Treba jednoducho vydržať tú investičnú dobu, na ktorú to je odporúčané. Jedna vec, druhá, či to vložím prvýkrát alebo pravidelne. Samozrejme, že najoptimálnejšie pre bežných ľudí, ktorí nechcú robiť investičné rozhodnutia, ale chcú sa spoľahnúť na to, že za nich robí tieto odporúčania profesionál alebo firma, ktorá sa tomu venuje dlhodobo, tak v takom prípade je najjednoduchšie vložiť peniaze, vkladať peniaze pravidelne, napríklad cez trvalý príkaz 30, 50, 100 eur mesačne a takýmto spôsobom si budovať majetok. K tomu samozrejme viem kedykoľvek vložiť, alebo do týchto produktov viem kedykoľvek vložiť tzv. Mimoriadnu splátku. To znamená, poviem jednoduchý príklad, založím si dlhodobé investovanie na dobu 10 rokov, nastavím si trvalý príkaz na 50 eur mesačne, posielam každý mesiac 50 eur, príde koniec roka, kedy mám mimoriadne odmeny alebo 13. plat, jednoducho na tú istú zmluvu si viem mimoriadne poslať 1000 eur a od januára zase posielam 50 eur mesačne každý mesiac. Pamätáme si správy a nie je to tak dávno o historických cenách zlata. Čo sa stane s tisíckou, keby sme ju dnes vložili do zlata? Zlato je investičné aktívum ako mnoho iných investičných aktív alebo investičných typov. Pokiaľ pri takýchto investičných aktívach fungujú dlhodobé rastové trendy a takým najtypickejším príkladom sú bežné akcie, tak my vieme zhruba, čo sa tou akciou alebo s tou investíciou stane o 10, o 15, o 20 rokov. Nevieme, čo sa s ňou stane zajtra alebo o mesiac. To znamená, my nevieme predvídať krátkodobo, ale vieme predvídať dlhodobo, pretože tie finančné trhy sa dlhodobo nejak stabilne vyvíjajú a vieme zhruba odhadnúť, čo sa s tým stane. A keď sa vrátim k zlatu, zlato nie je bezpečná investícia, tak ako to mnohí, možno aj predajcovia predávajú. Zlato kolíše rovnako ako kolíšu iné investičné aktíva. Tento rok dokonca tí, ktorí na začiatku roka investovali do zlata, tak sú v mínuse. A zároveň vôbec to neplatí, že pokiaľ inflácia rastie, tak zlato je nejaký bezpečný prístav. Tým nechcem znevažovať zlato, je to štandardný investičný nástroj, ale určite to nie je nejaká bezpečný prístav investície. Treba s tým počítať, že sú tam aj obdobia, kedy to rastie, aj obdobia, kedy to klesá. Najmä pre mladých ľudí môže byť veľkým pokušením vyskúšať to s kryptomenami. Je to veľké riziko? Kryptomeny vnímam ako mimoriadne volatilné, mimoriadne kolisavé investičné aktívum. To znamená, že áno, niektorým to vyjde a dokážu zarobiť v krátkom období aj desiatky percent. Niektorým to nevyjde a o tie desiatky percent prídu. To znamená, že z nášho pohľadu alebo z môjho pohľadu sú kryptomeny investičné aktívum alebo typ investície, do ktorej ak niekto chce zažiť adrenalín na finančných trhoch, tak kľudne môže vložiť, ale odporúčam len tzv. Play money. To znamená peniaze, ktoré sú určené na krátkodobé investovanie v malej sume. Určite na nejaké dlhodobé dôchodkové alebo dlhodobejšie iné sporenie neodporúčam, pretože nikto netuší, čo sa s kryptomenami udeje opäť o 10, o 15 rokov. Môže im to výjsť a môže to byť štandardný investičný nástroj, ale nemusí. A otázka je, ktorá z toho veľkého množstva kryptomien bude skutočný víťaz. To znamená, že ak niekto chce zažiť adrenalín kľudne, ale s menšími sumami vyskúšať si to, ale na dlhodobé investovanie si myslím, že to zatiaľ nie je vhodný nástroj. Pointou relácie je myšlienka, že máme 1000 eur a rozhodujeme sa, čo s nimi môžeme urobiť. Prešli sme viacero možností minutia investovania, odloženia týchto peňazí, ale skúsme si to zhrnúť. Mali by ste 1000 eur, čo by ste odporúčali s nimi urobiť? Zastávame taký názor, že neexistuje ideálna investícia, žiadna z investícií, ktorá je dostupná na trhu, nie je ideálna, ale dokáže byť tzv. Ideálne portfólio, to znamená rozumne vyskladané portfólio z viacerých investičných nástrojov a takéto základné rozdelenie toho alebo základné zloženie toho optimálneho portfólia podľa môjho názoru by malo byť akcie alebo teda akciové fondy alebo ETF fondy.
dlhopisy a nehnuteľnosti. To znamená, že z týchto základných zložiek by mohlo byť vyskladané portfólio. A teraz sa bavíme o tom, či už je to nejaký existujúci investor, alebo je to začínajúci investor. Ak je to existujúci a napríklad mu chýbajú v portfóliu nehnuteľnosti, tak si môže dokúpiť za 1000 eur napríklad nejaké realitné fondy, ktoré mu doplnia to portfólio do rozumného zloženia. Ak je to začínajúci investor, začal by som možno skôr akciami, prípadne s kombinácií s dlhopismi a vybral by som si nástroj, ktorý je takýmto spôsobom vyskladaný. Čo je dôležité povedať, sú na trhu, je na trhu množstvo produktov a množstvo predajcov, ktoré ponúkajú nielen konkrétnu akciu alebo konkrétny fond, ale dokážu spraviť tzv. Riadené portfólio, kde jednoducho navrhne a udržiava tzv. Dobre zložené portfólio.